Čaute, ja som Seat Leona, vítam vás pri hre, hokej, hráme to na Xboxe, no tak, môžeme ísť na to, Slovensko proti Švédom hráme, tak, poďme na to. Ideme, Slovensko, skoro sme dali gól. Počmík, neišlo. Nevadí, ideme. Počkajte, troška musím stíšiť. Ja tu mám. Troška stíšim. Tak. Tak to. Kokos, nech nedajú gól. Neviem, ktorý je teraz bránkár. Ale nevadí, ani to. No 0-0, Slovensko proti Švédom. Prvá tretina. Ideme. Gól. Čo chceš? Offside sme mali. Ale neviem, ako veď sme sa nezastavili v strede. Cibák. Nevadí. Poďme, ideme, chlapci. Slovensko. To naše Slovensko. Kokot. Oha. Spadla nám príľba. Dáme replay, nie? Áno, je. Ty koňo. To bolo. No. Máme dva. Gól. Hambite sa. Super. Podľa koho je hokej dobrá hra? Na Xboxe. Skoro. Gól. Podľa mňa je dobrá hra, lenže to je v tom zle, že čo to je? Nie, že zle, ale dobrá grafika je, všetko je v tom dobré, keby to bolo tak, že keby sme mohli byť aj brankári. A že nájazdy keby boli, ale niekedy som mal, ale málo kedy máme nájazd. Ale oni ani nefaulujú, no tak málo kedy máme nájazd. Kokot, aj ty brankár. Všetko vychytí. Poďme sa drgať. Aj doňho pivo. Ideme piva. Čo je? Jaký náš problém? Jak nás rozohrávajú? Áno. Nedali, dobre. Ty buzerant. No, máme. 82 ide. Čo je zás? Offside. Sudí, slepý si. To je... ani nepoviem. Ježiši, zás ma volajú. Prepáčte, ale musím troška... Načajte, už som zas tu. A ideme. A nedali sme. Offside. Čo ti jebe? Brankár má loptu. Puk. Otočka. To sme posrali. Čo je zas? Nevadí. Nič sa nestalo. 23 ide. Nedali sme. To komu som nahral? Zás, čo je? Slovensko to vyhrá. Hopa. To som nechcel. A dobre som ho pridrbol na zem. Že také salto, že dole. Kde je puk? To som komu nahral?
niekedy náhodou stlačím Ačko a nahrám. To jaký gól. Erikson. Nevadí, dostali sme gól. 2-1. To nevadí. Ešte. Ideme. Pome. Dáme gól. Hop. Nepodarilo sa. Hop. Hopa. Kde je lopta? Či puk. Ja furt hovorím na puk, že lopta. Ale to je puk. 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 Opa, troška som kameru nahodil. Gól. Fľaša mu vyletela. Ho. To si kúknem. Gáborík. Ten je najlepší hráč zeleného. Kde si na Gáborík? On je taký dobrý. Fľaša mu letela. Ideme 26. Gáborík. A Gáborík dal zas. Kúkneme replay. A nie. Pome, Gáborík. 26 ho otlačí a Gáborík ide. Dali sme zas. Haha, dali sme. Ty máš nos jak oni. To čo hádžu? Čo to hádžete? Dali sme. Dali sme. 6-1. Slovensko vyhráva. Šatan. Počkaj, to bol Šatan, či kto? Áno, asi. Šatan, áno. Šatan dal gól. Šatan. Ideme. Skoro. Aj zas skoro. Máme puk. Skoro. Nevadí, už nemáme nič. 3 sekundy. Už som si aj uložil Xbox, aha. Už ani nebudem hrať. Hovorím. Začína sa druhá tretina. Takto dobre, takto bude dobrá kamera. Dobre. A ideme. Druhá tretina. Ideme. Brankár jak to vychytil. Hráme už. To jaký gól? To čo sme dostali? Nevadí, nechcem kúkať. Ideme ďalej. Gáborík. Nie, 18 ide. Šatan to je. Keď dobre viem. Skoro sme mali.
skoro. Hej, to jak puku letel medzi nami. Beč. Gól. Šatan dal gól. Šatan. On to bol. Áno, Šatan dal 2. A Gáborík 3. A potom ešte bola ktorý. Ideme. Poďme. Skoro. Ty konec, to bol jaký gól. Gáborík. Už dal 4. Hovorím. Gáborík 4. 4. Š, T, R, I. 4. Š, T, I, R, I. Nevadí. Dobre, to je. To je kto? 39 je kto? Neviem. Oho. Keď dáme gól, tak vám ukážem volačo. Počkajte. 39, on dá ešte raz gól, podľa mňa. A nedal, nevadí. Nedali sme. Zas to vychytil. Nemôžeme dostať gól. Jaj. 9-3 vyhrávame. Gáborík. A nedal. Mali sme faul. Kde je lopta? Ja jem tam. Jaká lopta? Čo mi už sere? Free and two. Čo je? Jaj, ideme von. Ježiško Mária. Aha, jaký faul. Hopa! Chlapec. Mesároš. On išiel von. Nevadí. Ideme. Hoho, dali sme gól. Počuj, neviem, teraz som asi náhodou stlačil kameru, aby sa zastavila. Neviem, potom sa kúknem. Ideme. Musíme dať gól. Všetci, Gáborík, či kdo si, neviem kdo si. Kúkajte, jaký podšmik. Komu som to dal? Nedal aj tak. Čo ste slepí? Jaký faul. Nebol. Haha. Choďte dopredu. Čo? Čo je? Čo som urobil? Nič, dobre. 10-3. Opa. No, nevadí. Tak. Zatiaľ skončím video. Keď sa vám to páčilo, tak dajte like, a keď nie, tak nie. A keby ste chceli také novšie hry, ja som vám už nahral aj na Xboxy, aké mám, tak povedzte mi potom. Dobre, keď sa vám páčilo, dajte like a prosím vás, dajte mi like. Dobre, čaute.